Odolajú sklenené pomníky vandalizmu na cintorínoch či iným vplyvom? Pomníky tvoríme z kaleného skla, ktoré vyhovuje potrebným bezpečnostným normám a disponuje vysokou tvrdosťou. Na nasledujúcich príkladoch si ukážeme mieru odolnosti nášho spomienkového skla Memory Glass, pričom vykonáme 3 rôzne skúšky jeho odolnosti. Prvá skúška spočíva v skákaní po skle, aby sme si ukázali odolnosť skla voči ľudským nárazom. Druhá skúška spočíva v udieraní bejzbalovou palicou ako ukážka odolnosti voči hrubej sile či iným nepredvídateľným negatívnym vplyvom. Tretia skúška je zameraná na prechod osobného automobilu cez povrchovú časť skla, aby sme si ukázali, akú možnú váhu a tlak vydrží sklo Memory Glass. Okrem ľudských zásahov je však sklo odolné aj voči vysokým teplotám, vlhku či prípadným škrabancom. Fotografiu ani texty tak nemusíte obnovovať, pretože pomník si zachová svoju kvalitu a farby doslova 10 ročia.